Dneska to vyzerá, že ste ako divé zvery zase. Učitelia musia mať veľa trpezlivosti a pevné nervy. Napriek tomu je ich práca nedocenená a často sa na ňu zabúda. A preto, keď prišlo pred začiatkom roka zadanie Odpromujte ponuku školských potrieb v Tesku, vytvorili sme kampaň, ktorá ich odpromuje a zároveň aj učiteľom poďakuje. Toto povolanie ste si mohli na chvíľu zaujímavou formou vyskúšať, aby ste zistili, aké to je. Učiteľské žezlo ste pritom prevzali od najväčšej učiteľskej legendy. Som späť. Tešíš sa? Všetko to začalo na vďakaučiteľom.sk. Už je to tu. Začiatok roka. Už hulákajú. Už ich je počuť. A ty čo sa usmievaš? Myslíš si, že je to také ľahké byť učiteľom? Vieš ty čo? Poď si to vyskúšať. A bolo to. Stali ste sa učiteľom. Naklikali ste si školské pomôcky z Teska, ktoré chcete vyhrať, a vstúpili ste do 6. B. A pretože každý učiteľ by mal vedieť utíšiť svoju triedu, vybrali ste si z 3 možností, ako na to. Zauraz inšpekciu! Jediné, čo však zabralo, bolo... Daj im napísať písomku. Vy ste si len vybrali, z akého predmetu si ju napíšu. Písomky nám pomáhali vytvárať skutoční učitelia. Vašou úlohou bolo žiakmi vyplnenú písomku opraviť a ohodnotiť známkou. Potrápili ste si mozgové závity, lúštili hieroglyfy alebo sa pobavili na odpovediach. V príkladoch a úlohách sa vždy vyskytlo Tesko a jeho produkty. Svoju známku ste si na záver porovnali so známkou od skutočného učiteľa. A keďže každý učiteľ musí mať prezývku, dostali ste ju za svoje hodnotenie aj vy. Kampaň Vďaka učiteľom sa sama šírila na Facebooku a cez PR. Zároveň sme ju podporili YouTube pre-rollmi a banermi. Počas kampane bolo opravených neuveriteľných 77 755 písomiek a na akciové Tesco produkty si ľudia klikli viac ako 160 000 krát.